Margita Figuli, tri gaštanové kone. Číta Marek Gajšberg. Ako vosk žlté magdalénine vlasy vejú na všetky strany. Jeden klas zamoce sa je do nich a ja ho vyslobodzujem. Magdaléna je dievčatko, ktoré nemôže ešte rozumieť láske. Ale ja sa v ten čas mením už na Šuhaja, ktorý zápasí s prvým pokušením. Takýto vymotávam klas z magdaléniných vlasov a nemôžem necítiť, aké sú meké a jemné. A chcel by som si do nich vnoriť tvár. Už myšlienka na tento lahodný pocit ma vzrušuje, ale neopovážim sa. Odkladám si to na vtedy, keď Magdaléna bude môcť pochopiť význam týchto krásnych vecí. Musí mi stačiť chytiť ju za ruku a letieť s ňou ďalej. V najväčšom slnečnom teple vraciame sa domov, celý zadýchčaný a nevinne mladý.